Zdravím vás priatelia, moje meno je Lukáš a vítam vás na kanáli Blind Builder. Hneď na začiatku vám chcem povedať, že toto video je ozaj špeciálne a máte sa na čo tešiť. Keby ste sa pýtali tričko, mám z Nitrianskeho festivalu Slížovica a je to exkluzív, takže si ho nemôžete nikde kúpiť. Aby som vám to tak stručne vysvetlil, tak komunikoval som s Mekáčom ohľadom nejakej spolupráce a oni mi napísali, že mi pošlú balíček s takou malou pozornosťou. A ja som čakal obálku možno s 2 nálepkami a ty vole, došla mi krabica veľká ako kráva a vôbec netuším, čo tam môže byť, neviem si to ani predstaviť. A vravil som si, že toto nie je promo, ale bolo by určite škoda, keby som sa s vami o to nepodelil. Tak som si povedal, že natočím svoj prvý unboxing a priamo z Mekáču. Tak poďme sa na to pozrieť. Kámo, úplne mega sa na to teším, nemám ani šajnu, čo môže byť vnútri. Ideme sa rovno na to pozrieť. Tu je dôkaz, že aj nevidiaci to dokáže s ostrými predmetmi. Tak, stavíme sa do krabice. Vnútri. A takto pekne zabalené. OK. Dobre, a ideme na to, priatelia. Takže čahneme dovnútra. Aha. Takže vnútri bude takéto menšie balíčky. Pozrieme sa ďalej, čo tam je. Aha, máme tu menšiu krabičku. Ideme ďalej. Dobre. Tak. Knižky. Dobre, to máme všetko. Takže ideme sa pozrieť, že čo tu máme. Takže máme tu prvý diár s gumičkou. Čo sa hodí, ja si rád zapisujem veci, len nikdy to po sebe neviem prečítať. A máme tu 2 takéto diáre. Ďalej tu máme fajnovú textilnú tašku cez rameno. McCafe, fajnová taška cez rameno, určite budeme nosiť na nákupy. Čiže na toto som zvedavý, more. Čo je toto? To je pekné, to bude nejaká vianočná ozdoba. Ja si to ochytám. To je Mikuláš, ty vole, pozri, nádhera. Mikuláš, Mekáč, vianočná ozdoba. To ide rovno na stromček. Rovno na stromček, priamou cestou Express, rovno na stromček to ide. Kámo, počkaj. Teraz využívam svojich 10% zraku, čo mi zostáva. A nemôžem uveriť svojim vlastným očiam, kámo, to sú ponožky hranolkové. Priamo čo je tá krabička na hranolky, tak priamo takto. Tak budeme mať hranolkové ponožky, ty vole. Tak a máme tu ešte poslednú vec. Aj tá krabička, keď si povieš, tá krabička je úplne že nádherná, ty vole. A tu sú druhé ponožky. Čakaj, omrknem. A tie sú posiaté M-kami. Pozrite sa na ten luxus. Takže máme tu dvoje úplne, že za mňa úplne nádherné ponožky. Máme tu 2 zápisníky. Tie dostane môj syn. Do školy úplne ideálne. Máme tu tašku, čo využijem na nákupy. Krásne McCafe, to je bomba. A máme tu nádhernú vianočnú ozdobu Mikuláša. To je krása. Pohodička. Ja by som sa chcel v spoločnosti McDonald veľmi pekne poďakovať. A vlastne aj tej pani, s ktorou som komunikoval, veľmi príjemná pani. A dúfam, že tá spolupráca sa podarí, ja by som sa z toho veľmi tešil a veľmi sa teším aj z týchto darčekov, sú úplne krásne, parádne. Všetko to pekne využijem. Ak sa vám toto videjko s mojím úplne prvým unboxingom páčilo, budem rád, keď hodíte lajčisko, dáte odber alebo napíšete koment. A dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Želám vám veľa zdravia. Čaute.